Ahojte, vítam vás pri novom unboxingu a je to z DM-ky. Už to idem natočať na druhý krát, lebo zlyhala technika, ale nevadí, takže ideme sa pozrieť, niečo tu už mám vyložené. Zobrala som si toto kokolíno a Vivaš Sensitive Care, môj obľúbený biely ocot na čistenie, potom Kuschelweich. Za bodiky som si zobrala túto ovocnú Feel Eco Avivaš, ktorú som už mala, ale priateľ si ju zobral domov, takže som ju nevyskúšala. Toto vidíte v každom unboxingu, tieto Ariel vonné perličky. Ďalej za body som si zobrala túto Dettol čistič na podlahy. No a už dávno som nekupovala Ariel Persila takéto kapsulky, tak som si teraz zobrala. Inak kupujem také tie nemecké, ale prečo nie, tieto som tiež predtým používala. No ďalej som si zobrala vatové tyčinky, potom takéto zipsačky, sú tam po 25 kusov, také menšie, aj väčšie. A už neviem, jedný z nich už má minuté, tak som si zobrala. No, ďalej som si zobrala takýto zelený čaj, je tam až 50 vrecúšok, čo je úplne super, stojí to okolo 2 eurá. Takže superko, toto mám iba takto v obale, ukážem, sú tu mliečka a kapsičky, lebo mám u našich nového kocúrika, Felixa, takže som mu nejaké dobrodky kúpila, keď tam pôjdem cez víkend. No, míňajú sa mi aj mydla, teda už sa mi minuli, tak som zobrala tieto dve náplne. Toto je s kokosom a s broskyňou, 500 ml. Pardon. A toto je až 850 ml s malinou a s magnóliou. No a ideme ďalej. No a ešte tu mám niečo málo z kozmetiky, ešte tu mám toaleťak vložky, ale to vám nebudem ukazovať, to vás nezaujíma. Ale zobrala som si tieto Essence primery pod maskaru, ktoré fakt vám pekne zahustia, vytočia, predlžia a skoro všade sú vypredané a na DM-ke ich mali. Tak som si hneď zobrala dve do zásoby. Potom som si zobrala takýto peeling na nohy od Alverde s bio-olivovým olejom a pomarančom. Počkajte, ovoňam, poviem vám. Úplne tam cíti ten pomaranč. Úplne krásna, taká svieža vôňa. Takže to do sprchy. No, potom som si zobrala tieto medzizubné kefky. Inak, predtým som mala také rúžové, teraz sú červené. To sú asi nejaké iné. To nevadí, je tam 32 kusov, ale objednala som si zubnú sprchu, len ešte mi zatiaľ neprišla, tak zatiaľ používam toto. No a ešte tu mám dve masky, jednu túto, čistiaca pleťová maska s fialovým ílom, liečivou hlinou a zinkom. Zjemňuje pory a zmatňuje. V poslednej dobe, už asi pol rok, mám akné na krku, takže čistím všetkým možným, takže vyskúšam aj toto. No a ešte tu mám túto poslednú, je to limitka, sú tam teda dve, aj tuto sú dve. A je to na všetky typy plete, s kvetom z ibištieka a kokosovým extraktom, ktorý intenzívne vyživuje zloženie s glycerínom a pantenolom, dodáva pokožke hydratáciu a podporuje regeneráciu. Takže na to sa teším. No a ešte to idem skontrolovať, či tam som niečo nezabudla v tej veľkej krabici. Takže nie, je to všetko, takže toto by bol taký môj nákup takých potrebných vecí do domácnosti a teda niečo málo z kozmetiky. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár. A prajem vám ešte pekný deň. Čaute.